Jakú kamnatu, akože toto máme jesť? Toto bude predjedlo? Toto je prestieranie iba. Bola som akože vystrašená z toho predjedla. Je to sovo varenie, tak by trebalo niečo aj uvariť. Ten syr smrdel jak nohy. Toto hlavné jedlo definitívne pokašľala. Čistá katastrofa. Pořád sme v tom pořadu o varení. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.